Dá sa namontovať jedna navigácia CAC do dvoch traktorov. Ahojte priatelia, dneska si spoločne namontujeme navigáciu NX610 s doplnkovým príslušenstvom na prehadzovanie navigácie a bude sa montovať do dvoch John Deerov a poďme sa na to spoločne pozrieť. Dnes sme montovali navigáciu v obci Jasenové, konkrétne do dvoch traktorov, keďže zákazník sa rozhodol navigáciu prenášať, a to do John Deerov 6430 a 8230. Ako prvý traktor bol menší John Deere, ktorý už navigáciu obsahoval od konkurencie, ktorú sme si najprv demontovali a následne sme prešli k výmene pôvodného volantu za náš elektrovolant. Následne sme sa presunuli na strechu, kde sme si upevnili našu anténu a takto vyzerala finálna montáž. Nakoniec sme si už iba navigáciu nakalibrovali a presunuli sme sa na druhý traktor, kde sme tento postup zopakovali s dodatočnou kabelážou, pulou na tablet a držiakom na anténu. Samotné prehadzovanie trvá asi 10 minút a po školení sme prešli rovno k skúšaniu. Ak sa ti dnešné video páčilo, tak nezabudni hodiť like a follow a ak by si mal záujem o takúto navigáciu, tak neváhaj a kontaktuj ma na tomto telefónnom čísle alebo na tomto e-maili. Ja sa s vami lúčim. Ahojte.